Teraz ti ukážem 5 cvikov, ktoré by si určite nemala vynikať, keď chceš mať dobrý zadok. Samozrejme, drepy v tvojom rozpise, keď ideš cvičiť nohy, by nemali chýbať. Na dnes som si pre vás pripravila sumo drepy, ktoré ti precvičia aj zadok, aj vnútorné stehna. Vystretý chrbát, dole sa pozerám a kolena tlačím od seba. Áno, nepotešila som ťa. Bulharské drepy tiež nemôžu chýbať, keď cvičíš zadok. Do predklonu dole sa pozerám a idem hlboko. Pri rumunských mŕtvych ťahoch taktiež dávaj pozor na tempo, dole sa púšťaj pomalšie a hore môžeš ísť dynamickejšie. Vystretý chrbát, hore vydychujem. Vystúpi na lavičku, krásne vieš odfláknuť, keď nedáš pozor, takže veľký fokus na ten zadok. Vystretý chrbát, dole sa pozerá, môžeš to robiť spodnou kladkou alebo s jednoručkami a jednou rukou sa určite pridržiavať niečoho pre lepšiu stabilitu. A samozrejme staré dobré hip thrusty s veľkou činkou v tvojom repertoári na zadok nemôžu chýbať. Tak, dúfam, že som ti pomohla, vidíme sa na budúce, čauko!